Klapka, život predají, časť druhá. No, naposledy sme rozprávali vlastne o čom, že zhodnotíme vlastne asi ponuku, nie? Že aká bola, alebo čo sme mali behom sviatkov. Naposledy sme mali také očakávania, že či budú Vianoce, aké budú, či bude veľa ľudí, málo ľudí, aké to bude, že predaj. Tak začni, ja mám prvú otázku, že aké boli Vianoce za teba v predaji? Vieš, jak som čakal, proste ľudia nič a naraz začali chodiť a začali im strašne prepínať. Počúvaj, toto je tie otázky, vieš, tých ľudí a strašne takých, povedzme to, fosilnejších ľudí, vieš, že chodilo. 60 plus? Nebudeme uvádzať vek radšej. A proste tie otázky, vieš, jak kladli, hovorím, však ale v poriadku, však nič sa nestane, ale to viete, to nový rok a tá zmena dáne a toto, hovorím, však ale o tom vám prišla SMS-ka, ale ja jej nerozumiem. Čo mne nerozumiete? Keď je tam cena, tak je tam tie SMS-ky pre mňa, keď boli napísané úplne, že jak pre debilov, tak pre mňa aj takto proste tí ľudia nechápu. Je to tak, počúvaj, jak raz, čo tam napíšeš, keď raz príde, že tam neprišiel nejaký darček, hovorím, a jaký darček? Tá v SMS-ke som čítala, hovorím, a čo tam píše? To ja neviem. Hovorím, máte také a také data. Hovorím, data sú internet v mobile. Máte tlačítkový, hovorím, vy ste videla také data? Takže asi tak, hej. Čo sa týka ale ponuky na tie dvojičky, jak sme sa bavili, vieš čo, ani som to nepocítil. Ja práve, že musím oponovať, že ja si myslím, že áno, alebo teda, že ja som pocítil, ale vieš kedy? Posledný týždeň pred Vianocami. Že úvod mesiaca, prvé 2 týždne, bolo také, že také akože priemerné. Mám pocit, že na to, že december tak akože nič extra, že nevystrelilo. Ale za mňa, že posledný týždeň, a to si že pamätám, že posledný týždeň bol taký, že echt vianočný. Že proste boli ľudia, bola plnka, aj dobré, akože zase neboli úplne, že šori vonku z predajne, ale boli ľudia, že celý deň od rána a išli aj, že hlavne telefóny. A za mňa, že ten týždeň bol taký, že originál Vianočný týždeň, že to si mohol povedať, že toto bolo že naozaj, že Vianočný týždeň. Tak potom muselo to obchádzať ma, lebo takéto skúsenosti. Asi si robil zlý deň, ale hej, no ako nehovorím, však ono, vieš, tí ľudia sa na to opýtali vždycky, hej. A máte dajaké vianočné zľavy? Vždycky sa na to pýtali, hej. Keď mám raz na 2 telefóny, tak mám na 2 telefóny, hej. To, že keď si takto myslíš, že na Vianoce dám zľavu na nejaký z programov a nikdy to ani nebolo, tak už toho viac nevymyslím. Ale v rámci tých dvojičiek, vieš čo, ja som ich aj keď ti mám tak povedať, asi som predal možno 3 páry. Tak si slabý predajca potom. Nie, lebo ja som sa ich vždycky aj opýtal, hovorím, a chcete ten telefon druhý preto, lebo ho chcete, alebo preto, že je druhý. Lebo ja neznášam predávať niečo, čo proste človek chce len preto, lebo to tam je. Hej, ten typický akože slováč rozum, hej. Aj mám zadarmo berem, hovorím. Ale tak tento, ktorý je od toho len o 50 eur drahší, je o dosť lepší napríklad, hej, ma napadne. A ja to proste nepredám, keď vidím, že to chce len kvôli tomu, lebo že druhý. Ale akože ja si myslím, že fungovali dvojičky, že akože aspoň by nemali ten týždeň pred Vianocami. November bol sem, čo sme sa vtedy bavili. A ten posledný, že pred Vianočným týždeň, tak tam to išlo a bolo vidno, že proste, že zasa ľudia si nechávajú darčeky, tak telefón. Už neviem, čo mám kúpiť tomu druhému, tak kúpim telefón. No mňa asi, ja som trom kamarátom predal, že no to neviem, čo mám kúpiť priateľke a nemáte to iPhone a koľko by vyšiel? No, tak nech sa páči iPhone za tak veľmi radi sa musia mať, no. Takže... Vieš čo, normálne na iPhoneistov ja už ani nemôžem počúvať, lebo to je jak raz kto prišiel. No ja by som chcela 16 Pročko a budem spisovať dorazí list Ježiškovi, že koľko ľudí s vami. Vieš, akože dostať sa k tým telefónom, to bola čistá holá katastrofa. To je jediný telefón, ktorý proste nezoženieš. Pro a Pro Max je zase, nie krivdím, ale Pročko a konkrétne 256 GB. Tak jednorožec nájsť na Vianoce. A čo ešte čo som si akože, čakal som, že či to príde a musím povedať, že akože fakt som, že myslel na to každý deň a neprišlo to. Neviem, či taký rok niekedy, že bol, ale mám pocit, že toto bol asi prvý rok, prvé Vianoce, kedy boli, že kľudní zákazníci. Aspoň ja som normálne, že nezachytil vyslovene zákazníka, ktorý by mal úplne, že teraz vie, že nervy, že neviem, čo dlho tu čakám a to nič tam nerobíte a kde sú ďalší ľudia a prečo tu niekto ďalší ešte neobsluhuje a
Vieš čo čo, toto nemáte. toto mi Taká rozprával, vianočná tá nervozita, že to mi klasická. rozprával jeden z kolegov a hovorím, že tak s vami milé rád vymením, lebo ja som mal presný opak. Čo to boli ľudia, čo prišli nervy, čo prišli nasratí, čo prišli vytočení. Podľa mňa akože z vlastnej blbosti nejakej, ale OK, potrebovali si to. Bolo jak hromozbod. Fakt? Ja som akože nezachytil naozaj, ako dobre, keď boli nejaké reklamácie a tak ďalej, akože hej, ale akože čisto taká nejaká vianočná nervozita, vieš, že proste človek sa plaší a chce všetko hneď, lebo Vianoce a nechce nikde čakať, tak toto akože som to že vôbec nezachytil, to normálne som až ani, ale že ani v obchode, nie iba, že teda, že u nás, ale keď som bol niekde, že potravina napríklad. Ty vedľa do Bily nechodíš? Tak ja neviem, tak ja som nejak tak vylakol, že... Ešte aj tam, keď som prišiel, však tam že boli kľudne ľudia. všetci boli nejaký toho roku. Ja som stál v rade a normálne som si musel dať slúchatka, lebo ma proste nebavilo, jak furt kto drbal na dôchodcov v samoobslužných predajniach. Ja viem, že im to proste trvá, ale tak keď displej sa vyrobilo, ešte keď ja som už dávno bol na svete, tak ako my sa nedivíme veľmi, keď taká fosília tam stojí, vieš, pri automate a nevidí. Druhá vec je, že hneď by tam mal byť pracovník. Akože sú tam, ale v kuse musia odbehovať. Tak ja som mal nejaké fakt šťastie, že neviem, tak ja som mal teda kľudné Vianoce, také, že ani do mňa nikto nedrbal, ani som s nikým sa niekoho takého nevidel, že by úplne bol taký nasratý na to. Takže, no. A... Ty budeš jeden z tých, čo si selektujú to preto. On určite stojí tam a on pozerá, toto bude nasrata, to Jarovi. A potom, toto bude milá, to si vezme. A myslím, že už aj klesol celkom počet tých posviatkových meničov, že už teraz aj málo čo také, že musím karty vymeniť a stratil som telefón a neviem čo také, že klasiky 27. Tak to mám pocit, že tiež nejak toho roku, že o dosť menej už. Ale tak to aj s tým, že už väčšinou všade sú tie nanokarty, tak no, či si kúpil pred 3 rokmi telefón a teraz, tak to sú už rovnaké. Alebo potom ešte, vieš, že nazráty všore a tieto veci ti hovorím. Ja som týchto ľudí vychytával, ale že random, hneď. Tak, ešte sa vrátim k tomu, k tým zákazníkom takým, že nasredený, že teda som nemal na nich šťastie, že paradoxne aj však DPHčka, hej, tak tá fejková konsolidácia, tak že tiež nechodili zákazníci sa sťažovať, ale tak asi predpokladám, že asi preto, lebo to nie je výmysel operátora, ale že proste je to, že celkovo. Ale keď sa operátor zvyšoval o 1 euro pred 2 rokmi, tak to boli, že strašné tlaky. Ja od vás odídem a čo si to dovoľujete a ja neviem čo a blablabla kvôli 1 euro. Poďme k inému operátorovi a čo tam vás tak ponúka? No tak mám 10 GB, to máte aj u mňa. Ale tá. Teraz, no akože berú všetci pohode tú konsolidáciu, to zvyšovanie tých cien. Akože sú to síce len centy, to bude tiež, že no tak stojí to 30,26, super. Tak sa budú prezentovať tie ceny. A tak čo už narobíme. No. A čo očakávaš ty? Od januára, od nového roku? Vieš čo, popravde čakám taký chill, alebo teda taký chlad. Ničo. Väčšinou ľudia, vieš, po novom roku sú vyšavení z peňazí, unavení z ľudí. Aj to je jedno, či s nimi pracuješ, alebo nie. Dobre, tak zhodnotíme si to zase o 2 týždňa. Že ako tieto naše prognózy. Alebo že čo pribudlo to namiesto tých dvojčiek. Čo pribudlo. Sám som zvedavý, lebo dokedy to aspoň u nás je? Myslím, že do konca februára. Myslím, že všetci operátori to majú tak nejak, že do januára. 31.1 väčšinou to stále bolo a február sa väčšinou prišiel potom s niečím novým, alebo marec sa prišiel s niečím novým. No, urobíme na to každopádne video a uvidíme, že čo sa uchytilo skôr. Či zľava na program, či zľava na zariadenie. Ale furt poviem, že aké. Dobre, oka? Yep. Máme všetko.